Ahojte, ja sa volám Klaudy a toto je epizóda pre každého, kto si kladie otázku, prečo sa môj život nemení, prečo sa mi stále nič v živote nemení. No lebo si nepochopil jednu vec, život sa ti nemení, lebo ty sa nemeníš. Ak stále robíš tie isté rozhodnutia, vraciaš sa k tým istým ľuďom, opakuješ tie isté zvyky, robíš stále to isté dookola. Nemôžeš čakať, že tvoj život sa zrazu začne meniť. Nie, to nie je vesmír, to nie je karma, to nie je osud, to je len to, že sa nemeníš ty. Je to možno aj o tom, že si príliš pohodlný a radšej trpíš v niečom známom, ako keby si čelil niečomu neznámemu. Alebo si hovoríš, keď príde správny čas. Nie, správny čas nepríde nikdy. Jediné, čo máme, je teraz. Teraz je ten správny čas. Neexistuje žiadne vtedy, neexistuje žiadne potom, teraz. Jediné, čo máme, je prítomný okamih. Teraz sa dejú tie veci. Teraz sa máš zmeniť. Nie potom, nie v pondelok, teraz. Poďme si rozobrať niektoré dôvody, prečo si sa možno zasekol a ako z toho von. Prvá vec. Prestaň sa klamať. Prestaň zatvárať oči pred tým, čo už dávno cítiš, čo už dávno vieš, čo vieš, že nefunguje, vidíš to, ale klameš sa, že to je v pohode, že to takto asi musí byť, že to takto má byť. Nie. Musíš si začať uvedomovať veci ako sú. Musíš si priznať pravdu. Nefunguje to? Nefunguje ti vzťah, nefunguje ti práca, nefunguješ ty, priznaj si to. Prvý krok k zmene začína tým, že si priznáš, že niečo nefunguje. Nemusíš hneď všetko rozbiť, nemusíš hneď všetko meniť. Na začiatok stačí, že si priznáš pravdu. Najprv si ju priznaj v sebe. Druhá vec, strach z neznámeho. Veľa ľudí sa bojí vykročiť zo svojej komfortnej zóny, pretože nevedia, čo ich čaká. Poviem ti jeden fakt. Naše telo a náš mozog prirodzene reaguje na zmenu strachom a odmietnutím, pretože nevie, čo ho čaká tam, kde to nepozná. Takže ti radšej povie, nie, tam nechoďme, ostaňme radšej tu to poznáme, tu je to bezpečné. Ale práve vtedy je dôležitý ten krok urobiť. Napriek strachu, napriek tomu, že nevieš, čo ťa čaká, musíš jednoducho veriť tomu, že aj keď spravíš ten krok do neznámeho, to, čo ťa čaká, bude lepšie ako to, čo máš dnes. Pretože ak si priznáš pravdu, ak vieš, že niečo chceš zmeniť, už len to znamená, že to nie je tak, ako to chceš ty. Takže musíš urobiť aj ten krok aj napriek strachu, že nevieš, čo ťa čaká. Pretože to, že to nepoznáš, ešte neznamená, že to bude zlé. Znamená to len, že to nie je tvoja bolesť, na ktorú si zvyknutý. A to stačí na to, aby ťa tvoj mozog začal brzdiť. Takže čo s tým? Všímaj si, čoho sa bojíš a urob si z toho nový cieľ. Keď budeš cítiť odpor, povedz si, že tam je niečo, čo je tam pre teba skryté. Povedz si, že aj keď sa bojím, aj tak idem, pretože to, čo ma čaká, je lepšie ako to, čo mám dnes. Ďalšia vec je tvoje okolie. Veľa ľudí sa nezmení len preto, že sa boja, ako na to zareaguje ich okolie. Bojíš sa, že keď sa zmeníš, budeš pre ostatných čudný, budú sa z teba vysmievať, ale to nie je tvoj problém. Položím ti jednu otázku. Pre koho chceš hrať túto hru, ktorú nazývaš život? Ak ju chceš hrať pre ostatných ľudí, OK, potom sa nemáme o čom baviť. Ale ty si nedostal svoj život na to, aby si ho prežil podľa iných ľudí. Ty si ho dostal na to, aby si ho prežil podľa seba, aby si ho prežil v šťastí, v pokoji, v kľude a v miery. Nie s nimi, ale sám so sebou. Keď sa začneš meniť, mnoho ľudí ťa možno pozná ako frajera, čo má všetko na haku, alebo ako
tú chudinku, ktorá sa stále sťažuje a treba ju ľutovať. A ty sa bojíš, že keď sa zmeníš, ako na to budú reagovať oni. A oni na to budú reagovať, pretože každá akcia vyvolá reakciu. A zmena je nejaká akcia. Ale to ešte neznamená, že to nemáš podstúpiť. Keď sa človek mení, ľudia na to prirodzene reagujú, pretože v tom, čo ťa už poznajú, vedia, čo od teba môžu čakať. A keď sa zmeníš, prirodzene nevedia, čo od teba majú čakať, takže na to reagujú. Ale to je úplne v poriadku. Nie každý, aj keď je v tvojom živote 10 rokov, aj keď je v tvojom živote od narodenia, nie každý v tvojom živote musí ostať celý tvoj život. Bohužiaľ je to tak. A keď ty urobíš zmenu smerom k sebe, je prirodzené, že niektorí ľudia z tvojho života odídu. Ale to je úplne v poriadku, pretože tí, ktorí ťa milujú, s tebou pôjdu ďalej a budú rešpektovať tvoju zmenu. A tí, ktorí ťa nemali úprimne radi, odídu. Tí, ktorí odídu, ti vytvoria priestor pre nových ľudí, ktorí ťa budú mať úprimne radi za to, aký si. A keď ty prestaneš nosiť masky, najprv sám pred sebou a potom pred ostatnými ľuďmi, noví ľudia, ktorí ti prídu do života, ťa budú mať radi za to, aký si autentický, za tvoje práve ja, nie za masky, ktoré nosíš. Takže pochop jednu vec. Tvoj život nie je divadlo pre iných. A ty nie si povinný hrať postavu, ktorú si už raz obliekol. Ľudia, ktorí ťa skutočne milujú, ťa podržia aj pri zmene. A ostatní, tí, ktorí odídu, ťa zrejme len využívali preto, aký si bol. Takže ak chceš naozaj vyrásť, musíš risknúť, že niektorí ľudia bohužiaľ odídu. Ďalším dôvodom, prečo sa možno nevieš zmeniť, je to, akým spôsobom sám k sebe rozprávaš. Ak tvoja reč samého k sebe je úplný bordel, nečuduj sa, že sa potom cítiš ako totálny odpad. Tvoj mozog funguje tak, že bude veriť tomu, čo mu budeš opakovať stále dookola. Ak mu budeš stále opakovať, aký si neschopný, ako sa ti nič nedarí, aký si nešikovný, aký si škaredý, aký si hlúpy, tvoj mozog tomu začne veriť. Ty si povieš vetu, aký si neschopný, aký si nešikovný, ako to nedokážeš a tvoja hlava tomu uverí, pretože si to už toľkokrát opakoval, že sa to stáva pre ňu pravdou. Takže si prestaň hovoriť negatívne veci sám k sebe. Buď svoj najväčší podporovateľ, buď svoj najväčší fanúšik, prestaň byť svoj najväčší hejter. Takže čo s tým? Za každým, keď ti do hlavy príde nejaká negatívna myšlienka o sebe, povedz si 5 krát pravý opak. Kľudne si to povedz 5 krát za sebou, povedz si presný opak toho, čo si povedal ako prvé. Nie preto, aby si niečo namýšľal, ale preto, že tvoja hlava verí tomu, čo počúva najviac. Takže si začni prestavovať svoj vnútorný monológ, ako keby si chcel preprogramovať svoj mozog. Pretože presne to tým robíš. Ďalším z dôvodov, prečo ľudia nerobia žiadne zmeny v živote, je ten, že čakajú, kým budú pripravení. Si ako ten človek, ktorý sedí v aute, má naštartované a čaká, kým bude zelená šípka na oblohe. Ale tá zelená šípka na oblohe sa neobjaví nikdy. Nikdy nebudeš pripravený, nikdy nebude ten správny moment, pretože ten je teraz. Teraz a tu. Ty si ten moment. To, ako si pripravený dnes, je úplne ideálne, presne tak, ako to má byť. Nemusíš čakať, kým budeš pripravený ešte viac, kým budeš vedieť ešte viac, kým budeš ešte šikovnejší. Proste nečakaj na to. To, ako si pripravený dnes, s tým, čo máš dnes, je akurát presne dostatočne na to, s čím chceš začať. Pretože rast
sa nedeje vtedy, keď si dokonalý, keď si najvyššie, ako môžeš byť. Rast sa deje vtedy, keď sa učíš aj zo svojich zlyhaní, aj zo svojich pádov. Vtedy rastieš, vtedy sa posúvaš. Nie keď už si dokonalý. Takže začni dnes. Nečakaj na pondelok, nečakaj na ideálny moment. Ideálny moment je teraz. Takže čo s tým? Napíš si na papier 3 malé veci, ktoré by si dnes vedel urobiť inak. A urob ich inak. A keď sa raz pozrieš naspäť, uvedomíš si, že to boli tie najväčšie kroky, ktoré si spravil. Urob to, aj keď to nebude dokonalé. Chceš nový život? Tak si sadni, zober si papier a napíš si na papier, ako by ten nový život vyzeral. A začni podľa toho žiť. Začni žiť ako osoba, ktorá už má ten nový život. Začni sa tak správať, začni tak chodiť, začni tak rozprávať. Začni byť tou osobou, ktorou by si sa chcel stať už predtým, než sa to stane. Začni malými krokmi, ale dnes. Nie v pondelok. A poviem ti ešte jednu vec. Neboj sa zmeniť, aj keď ešte nevieš, kto si. Možno sa držíš starého len preto, že to nové ešte nemá meno. Nevieš, kto budeš, keď prestaneš byť ten ustráchaný človek, alebo ten frajer, alebo ten vtipný, alebo ten zranený. A tak sa držíš identity, ktorá ťa už ničí. Povedz si, že aj keď neviem, kto som ochotný to zistiť. Pretože zmena to nie je zrada seba. Je to návrat k tomu, kým si bol predtým, než ťa zdeformoval svet. Dovoľ si nebyť hotový. Ak si dnes z toho niečo vezmeš, vezmi si prosím ťa jednu jedinú vec. Zmena boli len chvíľu. Ale život v nešťastí bolí celý čas. Takže sa rozhodni, ako chceš žiť. Ak sa ti táto epizóda páčila, nezabudni mi dať like, v komentároch mi kľudne napíš otázky, ktoré ťa zaujímajú, ja sa na nich pokúsim odpovedať a preto, aby ti neunikli ďalšie epizódy, ma nezabudni sledovať. Podporíš tým tento môj kanál. Ja ti ďakujem, že si dopozeral tento diel až do konca a sľubujem, že sa vidíme aj na budúce.